Dobrý deň, dneska vás vítam u nového videa z Grow Garden. Na TikToku teraz rozdávam súťaže o kaktusy, veci z mojej záhrady. Poďte, dneska by som spravil nejaké veci. Dneska som si tu spravil toto vec, je tu moje úplne prvé, ale neviem to rovno, tak aspoň uvidíte. Jak to máme robiť? Tak, a toto sa pôjde do mojej záhrady. A tuto teraz robím veci, toto počkajte. Takto si dám niečo svedome a poďme sa kúknúť. Ideme sa kúknúť do mojej záhrady. A chcel by som tak kúknúť, že čo majú ostatní v záhradách. A potom by som niečo farmil, ale to chcem, ja mám 10 miliónov, začal som to hrať včera. Moji kamoši mi dali 4 milióny, ostatné som si nafarmil. A dneska tu nemajú nič dobré, aspoň kúpim nejaký sprinkler. Ten dvojitý sprinkler. Keď spojíte dva normálne basic, tak máte z toho ten stredný. Tak a chvíľku počkajte, lebo dám vám minútku pauzu a keď chcete, tak zatiaľ môžete odísť z tohto videa, choďte na TikTok, nájdite si ma, volám sa tam nejak YouTube, mám a nájdete si môj TikTok a kúpite si to video. Vy zatiaľ čakajte, TikTok chcú kúkať, tak nech chvíľku čakajú. Alebo dám strih. Dobre, toto bol strih a teraz pokračujeme. Prvé by som chcel spraviť ešte nejaké veci pre vás. A to je mango nejaké. Toto tiež sa bude dať získať, tu čo na srdečku, tak tie rozdávam. A jeden tento. Toto je kakao, celkom je drahé. Dlho som na ňu čakal. A dneska by som chcel handiť niečo dobré. A potom by som neviem čo spravil. A potom by som chcel, už mám aj video natočené, lebo jeden už mi napísal, no mi dal do komentárov tie veci, čo som hovoril, no a všetko a mám od neho veci. To je na to, čo som videl. Prosím, niečo dobré. Emberlily. Watermelon. Ne, nič není tu. No, niečo mi aspoň pridaj. 98 000. Co ale to mám? To si. Ešte budem asi aj rozdávať niečo. To som chcel vyrať. Durlíci, prečo to tam muselo presne tu vyrať? Dobre. Ja som tu. Tu mám svoj zase. Aj toto niečo možno budem rozprávať, lebo to mi stále rastie, tak aj z tohto budem rozdávať. A čílet. Koľko mi tam ho dáš? No, a keď chcem všetko... Ej, toto je ešte typek. Áno, to je ten typek, čo mi dával. Jo,
Ty počkaj. Poď sem, ty si ten týpek. Ty asi nevieš moje meno, počkaj, to som ja. Zafri. Stojím. To chcem dať Zafri. Nechceš Zafri? Tu máš Zafri. Tak to je si môj divák. Dobral si to? Dobre, asi áno. Dobre, ideme a ešte toto tam dám. Aj toto bude za súťaži, ale teraz ideme povedať celý môj inventír. Čo sa stane? Koľko mi tam dáš ty typek? 66 000 tak málo. Ale ja som kúkol do Gardeny a ideme niečo spraviť. Jak toto vyzerá s týmto ovocičkom, čo som hantil. Ja teraz hantím veci po tom, že čo neboli videjka, lebo ja si čo teraz zavenujem Grove Garden a hantím. A včera som spravil, toto je, dneska keď vychádza toto video, už asi robím aj ďalšie, ale to je asi video aj zajtra. Toto by bude dlho trvať. No a toto je taký úvod do nášho, keby sa niečo stalo, tak dám short. Aby ste vedeli, že vždycky budem pre vás robiť shorty. Aj som aj pre anglických youtuberov. Hello guys. A shorty robím pre anglických, ale inak som Slovak. Zatiaľ čaute. A neviem čo, ale a majte sa dobre a dajte like na video.